Hudba je jediné, na čo myslím. Od chvíle, keď sa ráno zobudím, až do chvíle, keď večer idem spať. Som rodený muzikant. Je to zmysel môjho života. Od tvorcov filmov V hlave, Hore Hlo? A Koko. Čo to? Ja len to nie. Pomoc! Ešte nemôže! O nie! Len to nie! To je čudné. Nevychádza to. Jedna duša chýba. Toto je nebo? Nie. Je to P-E-K hokejka O? Peklo. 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 Tichý zajko. Nie, je to veľké preto. Tu nové duše získajú svoje osobnosti. Vrtochy a záujmy skôr, než pôjdu na svet. A sme tu. To čo bolo? Počkaj! Neboj, tu sa duša nedá zničiť. Na to je predsa život na svete. Už tento rok. Wow! To je môj život. Pomôžeš mi vrátiť sa? Poďme! Toto nebude katastrofa. To je isté. Niekde tu budeš, dušička. A ja si ťa nájdem. Disney a Pixar vás vezmú... Život je plný príležitostí. Na jedinečnú... Musíš len vedieť, kde hľadať. Cestu životom. Život prináša mnohé radosti. Napríklad pizzu. Nemám čuch. Nemáme tu ani chuť? Všetky tie veci máš až v tele. Ani čuch, ani chuť? Ani hmat. Vidíš? Dobre, už chápem. Disney Pixar Duša. Priprav sa. Tvoj život sa práve začína. Čoskoro.